Moja svadba musí byť dokonalá, hovoria všetky nevesty a my všetci zo svadobnej agentúry Ceremony s nimi plne súhlasíme. Snažíme sa pomôcť nevestám čo najviac a uľahčiť im svadobné prípravy, ale aby tá naša pomoc bola čo najúčinnejšia, musíme byť pripravení a musíme vedieť, akú pomoc nevesty potrebujú pri organizovaní svojej svadby alebo pri dekorácii svadobnej miestnosti. Chystáte sa na svadbu v roku 2015? A čo všetko by ste boli ochotná urobiť preto, aby ste so svojím snúbencom strávili Silvestra v Paríži? Alebo by ste zažili nezabudnutelný romantický večer na zámku na Slovensku? Alebo by ste mali úžasný zážitok z filmu Späť do kina? Ste aj vy maškrtná? Dali by ste si veľkú Milka čokoládu? Nebojte sa, nečakajú vás žiadne nesplniteľné úlohy. Stačí len vyplniť dotazník nášho veľkého svadobného prieskumu. Zaregistrujte sa na formulári tu pod videom a venujte nám približne 5 minút vášho času na vyplnenie dotazníka, ktorý vám po registrácii zašleme na mail. Zaradíte sa tým do losovania a môžete získať jednu z uvedených cien. Nám vaše odpovede pomôžu, aby sme boli pripravenejší, aby sme zvládli požiadavky neviest a mohli im účinnejšie pomôcť. Losovanie cien bude prebiehať 10. decembra a o výsledkoch budeme informovať všetkých zaregistrovaných mailom. Neváhajte teda a zaregistrujte sa. S troškou šťastia môžete mať aj vy niektorý z týchto darčekov pod stromčekom a stojí vás to len 5 minút vášho času. Ďakujeme a prajeme veľa šťastia.